11 rokov bolo ticho. Keď už ľudstvo strácalo nádej a trpezlivosť, rozhodli sa, že s tým musia niečo urobiť. Postavili sa k tomu chlapsky. A na svete je úplne nový album skupiny Slobodná Európa. 25. výročie vzniku a krst albumu budú veľkolepé. A ty môžeš byť pri tom. 11. apríla v klube MMC v Bratislave. Nádej sa volá Štvorka.